Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem návod na veľmi jednoduchý šál z reťazkových očiek a krátkych stĺpikov. Táto priadza mi zvýšila z iného projektu, kde som štrikovala. Je to veľmi jednoduché, použijem háčik číslo 12. Ide to naozaj veľmi rýchlo od ruky a má to takýto zaujímavý, trošku hrubší dizajn. Vidíte tu, ako sú postavené tie stĺpiky, že sa striedajú a myslím, že to vytvára naozaj zaujímavý efekt. Ukážem vám celý postup, poďme na to. Tu mám krásne, veľké klbko priadze, ktoré mi zvýšilo. Je to zo šálu, ktorý som nedávno štrikovala. No a z neho, z tohto zbytku, urobím ešte šál. Bude to veľmi jednoduchý návod. Tá priadza je naozaj hrubá, myslím, že to bola 9, nemám už etiketu, musím sa pozrieť, či tu niekde nenájdem. Nie, žiaľ, už ju nemám, ale myslím, že to bola zhruba 9 tá priadza, no a ja použijem háčik trošku hrubší, číslo 12. Odvážime si toto klbko, aby som vedela, koľko priadze budeme potrebovať. Vlna má zhruba 120 gramov. Takže hrúbka 9, klbko s váhou 120 gramov. Je to, myslím, stále veľké klbko a dostatočné množstvo vlny na šál. Keď si to porovnáme teda s inými klbkami, 100 gramov je naozaj pekná dĺžka na šál. Je to 100% polyester a pustíme sa na to. Potrebujem párny počet očiek. U mňa to bude 14. Očiek mám hotových, ako vidíte, je to krásne voľné a má to taký zaujímavý nadýchaný vzhľad, preto mám takýto hrubší háčik. Teraz vynechám prvé 3 očká, idem do 4. a tam uháčkujem krátky stĺpik. Teraz urobím reťazkové očko a do toho očka, ktoré je za ďalším očkom, ktoré som vynechala, urobím krátky stĺpik. Povedala som to veľmi zložito. V podstate jedno očko vynechám a do toho ďalšieho očka robím krátky stĺpik. Za ním nasleduje jedno reťazkové očko, to je vlastne to očko, ktoré vynechávame, a v ďalšom očku máme krátky stĺpik. Takto sa to bude striedať. Mám tu 2 očká, predposledné vynechávam a do posledného očka uháčkujem krátky stĺpik. Takže čo som urobila? Striedavo, krátky stĺpik a reťazkové očká. Na začiatku som 3 očká vynechala, do 4. som začala s krátkym stĺpikom. No a tu, do týchto medzierok, ktoré vám ukazujem prstom, tam budem háčkovať druhý riadok tohto vzoru. Otočíme si to a v podstate popod tie reťazkové očká z predošlého riadku budem háčkovať krátke stĺpiky. Za krátkym stĺpikom vždy príde reťazkové očko a za ním zasa ďalší krátky stĺpik, reťazkové očko a takto sa nám to bude krásne striedať. Vznikajú nám tam otvory, kde budeme v ďalšom riadku zasa háčkovať krátke stĺpiky. Tu máme stĺpik, tu máme zasa otvor a do toho otvoru príde krátky stĺpik. No a som hotová aj s druhým riadkom. Opäť na obrátenie urobím 2 reťazkové očká a pôjdeme háčkovať znova na druhú stranu. Môžem to trošku takto natiahnuť, potom budete lepšie vidieť, kde sú tie miesta, kam treba zapichnúť háčik. Striedam v podstate stále krátky stĺpik a reťazkové očko. Tam, kde bolo v predošlom riadku reťazkové očko, tam príde krátky stĺpik.
No a teraz vidíte, ako to ide krásne rýchlo od ruky. Je to voľné, nadýchané. A ja budem pokračovať ďalej. Mám pre vás ukážku, ako sa mi darí ďalej. Takto krásne sa tento vzor vytvára, má úžasnú štruktúru očiek, stále sa nám tu strieda tento krátky stĺpik a reťazkové očká. Vytvára to takýto krásny dizajn zaujímavých stĺpikov. No a mám pred sebou ešte kus vlny, takže budem pokračovať. Ten vzor spotrebúva málo materiálu a ide to veľmi rýchlo od ruky. Háčkujem v podstate len každé druhé očko, dalo by sa povedať. Takto keď to natiahnem, vidíte dobre vzor. Som úplne na konci klbka, nezvýšil mi tento zbytok na ďalší riadok, preto ho vypáram a v predošlom riadku, v tomto očku, to celé ukončím. Poslednú slučku vytiahnem, utiahnem a šál je hotový. Je krásne dlhý, tu ho celý vidíte. Má naozaj charakteristickú štruktúru, je to celé voľné, veľmi jemné na dotyk a je to aj krásne objemné. Keď to dáte do ruky, keď to obmotáte možno ešte dvojmo, myslím, že z toho vznikne krásna hrúbka. Šál má zhruba 1,50 m, 1,60 cm, je trošku pružný a veľmi dúfam, že sa vám páči. Ak vás návod zaujal, nezabudnite mi pridať váš palček hore a prihlásiť sa na odber. Ahoj na budúce.